Čau lidi, dneska se podíváme na tady to video. Takže sleduj toto video od začiatku do konca. Všetko, čo uvidíte v tomto videu, je vymyslené a Ano, skonštruované. Je to televízna relácia. Přesně tak, to by se to taky přesně říct, ale jakož vím, že tady to v tom je, tak si jenom trošku slumíme zvuk a můžeme jít na to. Doufám, že máte něco dobrýho, já mám třeba takhle brambůrky, jo, čekejte. To tam nejde vidět, jsou gaming, jsou brambůrky, takže si je otevřeme. Napište mi do komentářů, co vy budete mít něco dobrýho. Chutnáme, co to je. Obsadíme briličky a můžeme mít na tom protimadlímu světlu. Slúži na pobavenie diváka. Nič z tohto videa To je neskúša. málo, ne? Niekomu to môže byť trápne, ale samozrejme toto slúži na pobavenie. Na mojom kanáli práve teraz prebieha súťaž o Vyšlo. PlayStation 5 a Jo, Xbox Series už X. tam není. Aby si to vyhral, stačí dať odber na môj kanál a pod každé nové video napísať nejaký komentár, poprípade odpovedať na otázku a samozrejme nezabudni napísať aj svoj Instagram. Chci jenom upozornit, už to tam není, je to starší, takže tady na to, hele, já nemůžu přihat, takže asi mi staré. Jestli tady to vidíš, tak tě zdravím, jsi fajn kluk, já se na tebe nekoukám, koukal, a hlavně mi bavil Garry's Mod a tady ty, a my se můžeme vrhnout na video. Svoje meno. Losovanie bude prebiehať na mojom Instagrame, takže tam určite daj follow. Jo, můžete mu dát taky follow. Takže snáď budeš mať šťastie a vyhráš takúto konzolu. Všetkým prajem veľa šťastia. Dnes som naozaj zvedavý, že čo to bude, lebo toto sa mi poslali práve vy a Jo, a je to ne, je to český, promiňte, já jsem myslel, že to je slovenský, není to ani slovenský, a je to policie v akci a není to reálný. samozrejme bude tu aj Porty, takže som na to zvedavý a ďakujem vám za super podporu, ktorú ste zanechali pri milé časy. Som veľmi rád, že vás to baví, takže poďme na to, let's go. Toto si ináč pamätám, že toto sa veľmi Jo, kámo, přesně, už taky pamatuju. riešilo. Ja som bol vtedy s Portym na Skype alebo na Teamspeaku, čo tedy nebol Discord. A vtedy sme rozoberali, lebo on to vyšlo. A veľa ľudí mu písalo, že hej, Porty, ty Jo, přesně, kámo, to si pamatuju. si utekol policii. A samozrejme je to nahraté, je to fingované, písali to decka, ale tak hej, viem, že Porty mal vtedy z toho strašné nervy, ale toto je dosť legendárne video. Pokud přesně nevíte, o co jde, tak jsem si zahrál v pořadu, který se jmenuje Policie v akci. Odpovězte mi normálně. Hej, si to pamätám úplne jak včera. Let's go. Já to nevím, no, teď se Přesně, kdo by nevěděl, co tam v případu bylo. Jo, počkej, ono to tam vlastně bude, nebudu spoilerovat. správně už máte kdo? Presne tak. Keď po 30 rokoch manželstva raz nepríde muž v noci domov, veľa manželiek by sa nahnevalo a Pak ne, je to slovenská, to za prvý a za druhý, ono tam bylo, je to nafingovaný, ale Porty tam hrál s borcem nějakým, že měli masky a dělali, že děsí děti a oni dělali, že, ale oni se jim to líbí, nelíbili, oni zavolali na policii a pak borec utekl. Porty. podozrievalo by svojho starého, že má milenku. Starého. Má milenku, typek. Na linku 158 s obavami o manželov život. Má tušenie, že sa stalo niečo veľmi zlé, lebo jej manžel nemá žiadnu avantúru. A jak to ona vie, možno, že má jednu? Policajti poručíčka Sláva Krúpová Dobre, Sláva Krúpová, let's go. A Andrej Zachar, dobre, to sú noví, minulé sme ich nemali. Vy ste nás volali? Ja som vás volala, prosím pekne, mne sa stratil manžel, predvčerom zmizol, neprišiel z roboty. Kámo, keď tam bude tá milenka, tak odpadne. Počkejte, já se podívám, jestli to, promiňte, sorry. Ale ja neviem, proste, už Jo, máte to Ani nejvíc. tuto má svoju dielňu, prosím vás pekne, ale ja neviem, proste 2 dní o ňom nič neviem. Jo, A teraz já vidíte, jsem tá jenom milenka, vyzkoušel. to by bol fakt top. Ráno do roboty a proste jednoducho večer neprišiel. Ja už Ešte raz, kedy ste ho naposledy videli? predvčerom ráno išiel do práce. Fú, dobre. Viem, že po 48 hodinách sa nemá už sa má vyhlásiť to pátranie takto, že sa má vyhlásiť, že keď je človek nezveslý 48 hodín, až potom sa má vyhlásiť pátranie. No, on to má vyhlásit i hned. Jestli když ji nenajdeš na takových těch obvyklých místech, kde má být, tak se má pak vyhlásit pátrání. Pokračujeme. Že je nezveslý. Áno, zvoní telefon, ale vôbec mi to neberie. A nemá jeho polohu? Ja neviem. Toto je jeho práca. Lebo viem, že moji rodičia majú medzi sebou polohu prepojenú. Ale má tam auto. Vidia, že kde sú každý. Volal, ešte mi volal z práce, ale potom už sa mi neozýval vôbec. Proste jednoducho večer neprišiel a doteraz sa mi ani neozval. Ráno som počula v rádiu, že našli nejakého 50-ročného muža, nejakého mŕtvého. Aj. Bože, to není on. V Robloxu.
Dúfam, že sa nájde. A dúfam, že sa nájde s tou Milenkou. Neviem, nechal to, GG to by bylo jako... veď ani Kokoškovi nedal najem. Nebojte. Promiňte, hashtag kokoško. Do komentářů hashtag kokoško, kdo má rád kokoško. Pokračujeme. Vždy mu dá... Kokoško, tak kokoško. Kokoško. Prečo nás To je volí tak papagaj. papagája? Sú tu zamestnanci, takisto som ich Však kontaktovala. už choďte dovnútra sa pozrieť, ne? Prečo? Čo sa deje? Pani, to je v poriadku. Skúsme sa na to zamerať. Tu na nejaký SBS-kár alebo nejaký strážca objektu. Je tu? Vidíte, to mi ani nenapadlo, ja neviem. Nenapadlo mi to. Asi... A tak tak ona hej. je pod stresem, tak jako... Samozrejme, ona je v strese, takže jej nenapadlo kontaktovať No právě. SBS-kára ani nikoho. Koho auto? To je jeho auto, len je zamknuté. Dobre, takže je tu jeho auto, takže Je vevnitř. Kdo chce spoilerovat. on tu bude niekde blízko. Možno, že v tej budove, možno, že pri tej budove. Snáď sa nájde. Že auto je zamknuté. Hej, Nemohlo sa stať, že váš pán manžel išiel niekam s kamarátmi, trošku si povyrazili. Nestalo sa to predtým, že by... Promiňte. Aj to je teória. ale nie, viete, medzi nami to práve, že strašne dobre klápe, vždy sme o sebe vedeli, žijeme si ako hrdličky proste. A ja neviem, OK, hrdličky. Dobre. sme sa trocha pohádali a... Aj, a to už je zle. Lebo mi začal, Gigi. ja neviem prečo z ničoho nič vytýkať, že ako vyzerám, že už nevyzerám na svoj vek a veci podobné ako no však... Vyzerá normálne, vyzerá úplne No ale ty Borka vypadá mega hezky. Good boy. Good job. v pohode na svoj vek. Čo ja viem, úplne normálna staršia pani. Že to bolo nejak cez Neviem. predtým. Já si. Ste ho videli posledný krát? Po 48 hodinách môžeme vyhlásiť pátranie po nezvestnom. Do V prčí. tomto prípade sa však prikláňame k verzii, že nezvestný sa niekde zabudol. Najskôr s kamarátmi v krčme. Takže výška... Presne, Andrejko Zachar mi to potvrdil, takže hej, po 48 hodinách môžu vy spustiť to pátranie, chápete to? Dobre, tak my toto nahlásime na oddelenie. Čo kebyže sa opýtajú kokošky. Dobre? Představte si, kaj kokoško, neviděl si ho? Kaka. Ne. Já neviděl. By mohol niečo povedať. Dobre, už ideme pozerať. Áno, počujem tam nejaké zvuky. Aké zvuky? Počkaj, nejaké zvuky tam počuje? Tam by si obesenil nejaké... Kebyže je obesený, tak nejaké zvuky by vydával. Když si oběsení, to bude nic nevydávat. Jen kdyby se oběsil teďka, tak by vydával. Dobrý, pokračujeme. Pán Kufa, ak ste tam, tak nám dajte vedieť, že ste... A ten typek A teďka ten týpek. Kvakva. obesený, že jak má vedieť? Počkaj, to otvára. Dobre. Aj, Milenka! Ty je kokos oveľa mladšia. Slečne, čo tu robíte? Ja som tu spala a... Spala len tak v ty kokos dielni, dobre? Lidi, nepřepínejte kanela. A vy ste kto? To je... Ja som netier. Aha, dobre, to je netier, dobre. Chvála Bohu, alebo možno, ja neviem, aj keď to je netier, to by som odpadol. Asi Musíte mačka. vám, poďte To je von, mačka. poďte von. Počkaj, tam boli nejaké zvuky. Hej, uteká, čapni ju! Nesmie ujsť. Skečo Let's go, dobre. V minulej časti Let's go. utekli, títo sú lepší policajti. Prečo ste začali utekať? Počkaj, niečo sa stalo, Je tu, je to. Dobre, našli sa ho. Dúfam, že není mŕtvý, dúfam, že není obesený ani nič. Mne sa stalo niečo strašné. Čo sa vám stalo? Hovorte so mnou. Počkaj, čo sa jej stalo? Potrebujete... No hovor, prečo nič nehovorí? Chcete ušetřit nejvíc? Stáhněte si aplikaci Můj Dům a nakupujte u nás. No dobrý, není... Nový krém Pantene Heat and Glow. 4x více hydratace při aktivaci teplem. Získejte svůj Pantene. Pokračujeme. On je mŕtvý? potrebovať ani záchranku, vyzerá, že je v poriadku. Aha, že je v poriadku. Dobre. Nestáva sa často, aby sme našli človeka takto zviazaného, najmä pokiaľ nejde o vybavovanie si účtov medzi osobami z podsvetia. Šokovalo nás najmä to, že by dotyčného mohla zviazať jeho neteľ. Počkaj, prečo ho vlastná netier zviazala? Kvôli čomu? Dajte mi občiansky preukaz. Najprv som si myslel, že to je jeho Milenka. Dobre, pani, prosím vás, ústup. Aha, tam je typek zviazaný, ty kokos. Poďte Chudák. na bok, ja ho odpútam. Pane, teraz vám dám dole pásku z rúk, dobre? Teraz vám dám dole puta. Tak. Teraz vám... Ale typek žije, dobre, typek žije. Dobre. Môžete si Ale sadnúť? jak taká malá baba, ty kokos, spútala takého veľkého chlapa? To by nedáva zmysel. Ste v poriadku? Čo si to porobila, ty
Jestli, že to má vypípaný, jinak by jsem byl v prčicích. To sa nečakal. Pane, pane, OK, pozrite sa na mňa. OK, typek je dobre dáva. Čo sa vám stalo? Obhajová niečím. Tela jedno. Chcela ma zabiť. Dajte jej puta a zavezte ju niekam na psychiatriu. Slečna, Niekam na šajlu. Čo si ty viete nám to vysvetliť? Prečo to urobila? Počkajte, nechajte teraz hovoriť ju, dobre? Pane, upokojte. Kdyby se mi řekl, kámo bro, ticho buď! Já být policajt, jaký řeknu, ticho buď, nechyť môj špináku. Teraz so mnou nic. To okradnúť, alebo čo? Myslíte, že mňa to baví? Ja som sa mu len bránila, ja som to neurobila na schvál, ja z toho nemám potešenie. Myslela som sa ti brániť. Čo brániť, prosím ťa? Čo hovoríš? Však si po mne išiel, on po mne išiel. Počkajte, nechajte hovoriť teraz slečnu, dobre? Dobre? Tu, vymýšľa. Ešte raz. Počkaj, čo? Čo sa to stalo? On jí chtěl zrnu. A? Musím hláskovat. Chcel... Včera. On Toto je dobre zvrátené. prišla ešte To je dobre nechutné. Fuj. domov a nechcelo sa mi, ale tak prišla som a keď som už končila s robotou, tak prišiel takto v spodnom prádle a rozprával mi, že mu mám sadnúť na kolena a proste, že som a že on vie, že po ňom kúkam. Áno a Nevymýšľaj. ja si neviem. Ale teraz koho je práv? Bra. Žena alebo chlap? Ja neviem. Čo myslíte? Napište do komentářů, jestli chcete. Za mě žena. Pane, popierate to, čo hovorí slečna? Samozrejme, kláme, vymýšľa. Ale nie, ona... Už jsem to viděl. Pane, počkajte. Zápasili sme. A ako ste ho... A ona vyhrala. OK. Videla som nejaký železný kľúč alebo niečo, čo bolo... A ja tu vidím ešte stopy po nejakom paralizéri alebo niečo. Máte paralizér? Nosím ho v kabelke, Ukážte keby nám sa ho. niečo stalo a nikto ma nenapadlo, že ho Pane, použijem práve na upokojte svoju sa. strýka. Ukážte nám ho. Počkaj, ukazuje teraz, ona má normálne paralýzer. Neklam, prosím ťa, nevymýšľaj si. Takže tvrdíte, že vás obťažoval prvýkrát? Áno. No nie, on ma už predtým obťažoval, Mal ale nejaké nikdy slovné nezažil. náražky, alebo nechajte ho hovoriť! Neviem, kto hovorí pravdu. Takto priamo, ale v práci ma buchal po zadku a dobre vedel, že sa mi to nepáči a povedal mi, že to je v rodine a robí si Že je to v rodine? Představ si, že tě borec bude dávat na práci, když ještě nejsi nezletilej. Jo, nemá se to dělat. YouTube. Jenom v Robloxu, může se. No. A kámo, a že to je prej v rodině. Úplně stejný. A nebo kámo, když Boreček maká 2 let, kámo, Borka, který je kámo 1 rok, tak taky nemusí. Ale aké mini sukne. To ešte nie je dôvod, aby ste ju obťažovali. Ja som ju vôbec neobťažoval na kláme, vymýšľa si. Ja Dobre. si nevymýšľam, prečo by som to robila? Prečo by som to robila? A čo by som to Máme hádky, ale neviem, kto má pravdu. Poďte si sadnúť, sadnite si. Má pravdu, jako kámo, bro. Kdyby malá Borka, kámo, udělala tak velkýho chlapa. Svázala. Sadnite si. To je Ale prečo by sa to nepročili? Je to tvoj manžel. Dobre, mňa zaujíma ešte jedna vec. Prečo ste pána spútali a Tak. jeden celý deň ho tu nechali? To je tiež pravda. Celý deň tam bol chudák. Celá ja som zazmetkovala. Ja neviem, ja som išla večer domov a asi som zaspala od Dunavy a ja som mu ráno dala aj napiť, aj som mu odlepila ústa, ale potom som vás počula prichádzať a ja neviem, ja som zazmetkovala. Mne to je ľúto, ale tak ja som mu to chcela dať vyžrať. Dobre, Ja som mu to upokojte chcela sa. dať vyžrať. Dobre, pane, aj vašu verziu si vypočujeme, dobre? Je to všetko pravda? Je to pravda? Nie, je to pravda. No. Vymýšľa si. No, Ja neviem sa rozhodnúť, že kto má pravdu. Pokus o sa bude ťažko dokazovať. Bude to slovo proti slovu. No každopádne je zrejmé, že táto rodina už nebude nikdy fungovať tak, ako predtým. Vy naozaj... Presne, Andrejko Zachar to zase dobre vysvetlil. Je to ťažké dokázať, že kto má pravdu. preži si žijou jak hrdličky. GG. Ja neviem, Good game. možno, že to má to dievča, možno, že má ten chlap, naozaj netuší. Anka mi to ošetrí, že moja. Ale prosím ťa, stále vymýšľaš tu také veci. Možno, že ona ho buchla, chcela peniaze, dala mu dole gate a chcela ho vydierať. Neviem. Ja hovorím čistú pravdu.
Normálne sem prišla s nejakým kunčavcom, chcela Jakým ma okradnúť, kunčavcom? robil som si tu papiere. Čo si vymýšľaš hlúposti, boli sme tu Jaký? sami. Neviem, bol tu nejaký jej kunčav. Je to Ja pravda? neviem, Nie je živí to sa telom, pravda. alebo čo ja To viem. čo rozprávaš na mňa, Prostituje. že sa nehambíš? Ale Nie, že to normálne tu odporné, veď prišla, tvoj celé strýko. ja som tu mal peniaze, 2000 Počkajte. eur. 2000 eur tam mal? Ste nám Boli predtým žiadne nespomínali. peniaze. Tu nemá, asi by som o nich vedela. Moment, Dobre. jaké peniaze? Ty stúlívaš nejaké Mal som tu peniaze? peniaze. Dobre. Wow. A manželka, aké peniaze? Popierate, čo tvrdí pán? Jasné, že áno, žiadne peniaze tu nemá, však ja mám prehľad. Ale dobre, tak máš prehľad, o Uchylné všetko máš prasa, ty čo si prehľad, že? vymýšľa. Prosím ťa, Tuto smrdí niečo. Tu To smrdí. bolo. Aké peniaze? Ja neviem, čo Teraz to ju má obvinujete z spoločné. toho, že vám ukradla peniaze. To je ďalšie obvinenie. V nových kategoriích na Vinted Dobra, můžeš prodat ještě ticho. věcí z druhé ruky. Nepoužíváš to? Dobrý. Tak to prodej. Převeďte si své půjčky. Sorry lidi, musíme, aby jsme je nepodporovali. To sú už dve. Aby sa Pretože sa vykročil z toho, že ma chcel... Ale ja mám dôkaz, Zrna. aby si vedel. Počkaj, aký? Jaký? Prenesiem tie SMS-ky. Odporné SMS-ky nechutné mi posielal. Čo som Ja? niektoré Môžete nám vykázala. No ukáž. Trepeš tu také veci. No tak to chcem vidět. No prosím pekne. Boha, manželka už není. Gigi. Uchylné prasa nechutné. Ja ti dám prasenie, prosím ťa, čo to za také SMS? Tak sa na to pozri, Připravte se. Začne absolutní kino. je to tvoje číslo, Pani, alebo môžete nie? nám potvrdiť, že toto Anka, je neverie, telefónne ona číslo? Ona ma mohla zobrať telefón, mohla mu ho odblokovať, Face ID alebo niečo, vypýtať si od neho heslo a mohol si to napísať sama. Ale zase tam je čas. Kované nohavičky? Si písal. To čo je? Najodpornejšie som To chcela. čo má znamená? Oj, dobre, chlap je v prdeli. Jaký chlapu sa pozri, ako sa... Dobre, takže je to asi chlap. Je to... Wow. A ja? Moja mater, ste opravia, končí s vami. Bám, aj koniec. Takže hej, bol to asi chlap. Ale zase musíme vidieť na SMS-kách to číslo. Policajné oddelenie a tam všetko spíšeme. Uvidíme, či bude podozrivý a v tomto prípade aj poškodený trvať na tom, že mu boli odsúdzené peniaze. V každom prípade sa to dá ľahko dokázať, rovnako ako aj to, či došlo k pokusu o... Pokus trestného činu je trestný ako dokonaný trestný čin. Co? V prípade hrozí trest až na 10 rokov. Oznámenie však nepodával nikto. Ťažko povedať, či A 18 Annin plus. neutíchajúci plač bol prejavom zlosti alebo ľútosti, ale obmekčil Evu natoľko, že sa rozhodla túto OK, máme ještě tolik. udalosť ponechať v rodine. Aj keď strýko Ľuboš už onedlho do nej patriť zrejme nebude. Teta Anna predsa nebude žiť s úchylákom. Á, reklama! Okay. To je... Ďalší prípad? Parkovať je najmä v meste takmer nemožné. To je pravda. Bitka o parkovacie miesta nadobúda obrovské rozmery. Yes, to si už matně pamatuju, už víc. To bylo, spobali si pamatuju, prostě hashtag kokoško. Fakty. Parkovacie miestečko by tak malo zaručovať pohodlie a žiaden stres. Keď ho má zaplatené? Zavolal na políciu kvôli parkovaniu, je však riadne rozzúrený do biela od zúrivosti. Na mieste budú zasahovať policajti pod Hej, asi mu niekto parkuje na jeho mieste a týpek si ho platí, neviem, 100 eur mesačne a niekto mu tam zaparkuje. To by naštvalo aj mňa. Takže som na jeho strane. Dobrý deň, konečne, že ste tu, kde ste boli tak dlho. Prepáčte, my robíme Prepačte, ale nemáme... Tohle by jsem si nedovolil na policajti. Když už nevoláš, Vás, akože... Tak ale ja sa ponáhľam, ja mám byť za 2 hodiny v Trenčíne. Ja Podnikateľ, ty kokos. CEO. Čo sa stalo? jsem self-made businessman. 4 firmy za 3 roky. Toto tu mi zavadí, je to moje miesto a ja Čiže to nemá byť v Trenčíne? Neodchádza do Trenčína? to prenajímam do parkovacie miesto. A koho je to auto, viete? To je jednej také krávy susedy, ktorá tu v kúste parkuje. A možno, že tam chce zaparkovať, chápete to, a odísť preč. Vlakom. Áno, je to môj Zvonili sused. ste vaše susede? Čo tak zavolať doťahovku? Nezvonil som, A ale prečo? ja to už prestáva baviť, aby som deň čo deň toto riešil. Za to som vás zavolal, nech to vyriešite vy. Čiže ona vás nerešpektuje, áno? Už ste sa s ňou konfrontovali samozrejme, všetko. ona nerešpektuje, však Opakuje sa to už. jasné, však sa mi smeje do očí v kuse. No, dobre. Tak to je dobrá kráva. Kráva jedna. Ale nesedí, tak načkaj. Máte tu je doklad? Viete čo, to je moja zmluva o nájme tohoto parkovacieho miesta. Dobre, takže týpek to má pošefené, všetko dobré, všetko je tak, jak má byť. Rád by som to aj parkoval. Nie v kuse riešil dennodenne. Dobre. Som na tým, uvidíme, možno, že to bude úplne na konci úplne inak. V kuse tu niekto stojí, keď sem prídem, tak z toho 90% táto krava.
No a v minulosti ste mali nejaký konflikt spolu, keďže vám tu stále Nemal parkuje som asi pre žiaden niečo vám konflikt, tu ja neviem, či parkuje, mi nie? nabieha, alebo čo, či chce, aby som ju... Lebo čo... Dobre, keby sme mali volať odťahovú službu za každým, keď nám niekto nahlási, že stojí na jeho parkovacom mieste, tak by tých odťahoviek bolo o mnoho viac. Toto je väčší problém, nehovoriac o tom, keď niekto permanentne parkuje na mieste, ktoré je vyhradené pre zdravotne postihnutých. To tam máte. OK, tak berem späť, tak odťahovka sa nemôže používať, škoda. GG. Ale hej, to je nejaká pipenočka. No jasné. Neukúti sa, parkuj sa... Nějaká dom? Ne, jako nějaká domčka, která si myslí, že Slay Queen a že jí všechno patří. Leda. Áno? Prečo No, parkujete na susedovom? No prečo, povedz. Hovínko. Preto. A ještě k tomu v Robloxu nezapomeň. No tak asi nie na jeho, to je na tom mieste, veď on si to platí, tu je doklad, prepáčte pani, to... Bohužel nie je tu žiadne iné voľné miesto, ja nemám kde parkovať. Poď. Do... Tak si prenajmite nejaké Tak to iné povedané. miesto a budete mať parkovať. Lenže by som si ja mala prenajímať miesto. A prečo by ste mali parkovať na susedovom mieste? Toto pani suseda kozmetička, ktorá má svoj kozmetický salón, kde parkujú v noci, po večeroch neustáli zákazníci, tak až to nebude celkom. Páne Bože. Ne sa od... Ja už chytám nervy. Svoje parkovacie miesto. Lebo také sú pravidlá a... A ty tam Borna tam nějakou tu věcičku. Když nechceš, aby si tam někdo dával, tak tam vjedeš, tak to jenom sundáš, dáš to dolů, nadjedeš. A pak zase, když odjedeš, tak to dáš a nikdo se ti tam nedostane. Čo mám tu Však povedať? chodíš vyobliekaná jak taká fiflea. Aká Asi fiflea, máš pane? naplatila jedno miesto. Nemáš na to? Len prosím ťa, ty No skôr manžel zaplatí, ne ona, ale OK. koho stretne, každému vraví, že má muža blbca. Čo ty trepeš za hlúposti? Prosím vás pekne, upokojte sa, dobre? Ty sa Tieto pozri, vaše... tu spomínaš nejakú chuderu. Upokojte sa. Ja som kľudný, ale... Ale prečo si tieto konflikty riešite tu pred nami? My to nevyriešime, žiaľ. Ktorý normálny človek by prerezával gumy a hádzal vajíčka o auto. Netrep, kedy som ťa prerezal gumy? Čo ty trepeš? To si vymýšľa. Ja som na chlapovej strane. Nemám mu stať na jeho mieste, ktoré si on platí, ne? A nie, aby sme tu riešili vaše osobné pohnutky nejaké. To už necháte na nás, pane, dobre? A my nemôžeme riešiť vaše osobné problémy, aké máte. Ja po vás aj nechcem, aby ste riešili osobné problémy, ale to, že parkuje na mojom mieste, ktoré si ja platím. Samozrejme, to sa vyrieši pokutou. Nepřijde se. Alebo si tu budete musieť dať železnú závoru. Dajte si železnú závoru. Dajte si železnú závoru, aby vám sem nikto Nehnevajte nechodil. sa na mňa, ja si tu platím 30 eur mesačne. Dosť málo. To je asi staré, lebo v dnešnej dobe to stojí kilo, 100 eur. Pán je zrejme neurotický typ. Zažili sme prípady, kedy hádka o parkovacie miesto vyústila až do fyzickej potyčky. Snáď tomu nedojde, keďže je to žena, no aj tak sa budeme snažiť predísť pokračovaniu tohto sporu. Nebude jedna pokuta, No, stačí, že stále má ďalšiu. zranené ego, pretože toto sa nestávalo, pokým som ho neodmietla. Ty si mňa odmietla? Oj. Ale aj tak. Ja som odmietol teba, však koľko Ty si mňa chlapov chodí, odmietol? chodí k tebe každý večer domov, koľko? Čo ma tu obvinuješ? Hlavne, že si ma pred 2 mesiacmi pozýval na drink, ale keď som ti nedala, tak potom si začal túto štrajky s tvojim parkovacím miestom. To je kráda, to je super. To sa nečakal. Toto vám môžem SMS-ky Toto si ukázať. vyriešte mimo Pozor, nás. to nás absolútne nezaujíma. Zase SMS-ky. Neprekvapilo nás, že tento spor bol aj kvôli osobným konfliktom. Parkovacia zábrana možno nie je síce najlacnejšia, ale poškodený bude mať aspoň záruku, že na jeho parkovacom mieste už nikto nezaparkuje. Ľudovi Borkovi sa do parkovacej zábrany nechcelo investovať. Marcela Klížanová mu na mieste naďalej zvykne parkovať a tak on volá políciu zas a znova. Marcela bola aj pokutovaná. Auto jej bolo viackrát odtiahnuté. Dobro? To je všechno pro tohle video. Vám, že se vám líbil, dejte like, odběr, zvoneček a my si uvidíme u další reakce. Třeba na nikoho jiného. Třeba na 200 kilometrů.